pumpujem jak starosta občany, ale všetko zúčastnými, čo ste tu. Na pered, na úvod chodči poistí, že je to 25. výročie stretnutia rodáku. Takže dneska to je 25. výročie, ktorú slavíme. A my sme tu prvý raz. Chodči poďakovať organizátorom, že nás tu pozvali. Takže radi, duže rád sme tu prišli medzi vás. Samozrejme, že uvidíme, jak to pôjde na vašu odozvu. Za mnou stojí súbor Rusínskeho Lose, je poskladovaný z 5 okresu. Svidník, Stropkov, Medelaborce, Snina a Kovuhumenov, Šíru Snace. Takže to chlopci sú inžiniere, mechanice, stolári, všelijakí takí, no, po bunku, po zberaní a chodia spívatí. Takže, rýchlo prejdu, spívajme inakší folklor, z inakšiu štýli, aj pár moderných vecí, našich úpravy. A s tým sme, že pochodili po Poľsku, po Maďarsku, aj potom máme pozvánku do Pittsburghu, tam vidíme, môže vás tam budeme, nám zakrývajme zo Pittsburghu a sa neverneme nikde všetkým, alebo sraň.